Aha, takže čaute, ja vás vítam u môjho úvodného videa. Takže, doprčite. Čaute, ja vás vítam u môjho úvodného videa. Takže v tomto videu by som vám chcel len povedať, že budem natáčať hry, vlogy, tagy a challenge, čo bude znamenať trochu bolesti aj pre mňa. Ale okrem toho by som chcel natáčať aj s druhými youtubermi, keď sa mi to podarí. Takže, ak sa mi video páčilo, nezabudnite ma podporiť lajkom alebo odberom. Ak nie, tak sa vidíme pri ďalšom dieli. Takže zatiaľ čaute.